Čaute všetci, u dnešného videa a v dnešnom videu budeme hrať Roblox. Takže ja to tu dole nešiem na svoj Minecraft, tak Roblox to plataj, alebo to je niečo, že možno si to nejaký event, že tam event, Battle World, alebo neviem, tak to končí, ja by som to zahral, takže neviem, či mám ísť do tohoto, alebo do tohoto, ja neviem, proste. Takže ja si pôjdem do toho, proste. 3, 2, 1, loading. Takže asi tam ešte ten event, aby treat or treat. Alebo ešte to už bude Vianoce, za chvíľku, mesiac, necelý. Ideálne dobe, ja kde som. A ja, tak je to. Som aj zase trepky. Čo je tu? Čo sa posa. Ježišimária. A čo je toto? To som fakt život nehral. Nejaký kľúč. Čo je? O, jak som si... shiftom, aha. OK. Ja to je baterka, to je potrebujem. Jo, mám kľúč. Tam mám to ísť. Dobre. Ja? Miam. Počkaj. Ja viem, čo toto je. Toto som už raz hral. Ja už viem, toto ti to dávajú random efekty, až to viem. Testikedy. Aha. To všetko dožerem. Bude sa slepý. A toto? Ne. Dobre, tak pohoda. Trick or treat. Vlaku. Čo to je za ducha? Iba trick or treatovať ešte viacej, to som ale nečakal. Ja som si to bude normálne dorsové video, a toto je trick or treat video spíš. Kde mi ukazuje tam na 30 dverí, hento klopať. A to je čo, budka. Takže idem to kopať na 30. Hento. A toto nejde. Alebo čo tam už bol. Ja sa nepamätám ani, že som klopal, nie. 19 000 metrov! To ma zabij. Ja? Upsi. What just happened? Ja neviem, čo sa teraz stalo. Ukáž? A to tasty. A to ešte neviem. Hard candy. Jingle. Ne. Ja som slepý. To by mal byť blurry vyššie, ale však. Bude to ide raz? Alebo sa volá? Neviem. Tak ja zakopem na ďalší barák. Čo? Tak ja som dobre stratený teraz v tomto hráčkem. Takže a hardcandy čo robí vlastne? Proste ťažké mente? Alebo chopil som tomu? Ja. To je to originálne. Bed? Je to hitlo! Moje životy. Ne. Čo je toto? OK. No tak to dobre, tak čas tým, kde je Prečo to nejde vedieť klečkom? Ja to chcem vyhodiť, ja to nechcem mať. No. Ja omylom to, že hrajem tak, by som ňou bože, Poklade. Aha, není vôbec vyhodiť. Jingles. What the hell? Čo je to sračku? Pomoc! Otváram dvere a nezaujíma ma nič. Iba, že som slepý. Lebo video ide na kvalitu 0, ty vole. A ja, to je niečo, veľmi krásne, ne? Ja neviem, ja som slepý, úplne. A má nejaké nožničky, ktoré neviem, na čo ani sú. Family letter green. Mám čo sa deje. Čože? Nothing gonna be. This is your holiday. A sa hrozne bojím.
Mami. To jo? Se hrozně bojím. Bože, teraz, no tak teraz som sa dobre nalákal. Auči, neskočí. A ďalší, čo? Krucifix! Jej. Tak to som... Ďalší? Tak máš. Tak teraz je to ani sám seba. OK? To je čo? Confusion. Ja mám inverted control. Ne. Ježišimaria. Dúfam, že to nie je inverted aj to. Myš. Myš môj. To je ešte normálne. Ja musím toto zžerať, pretože ja neviem, čo mám robiť teraz, či toto. Materka. Au. A B. Ne, ne! Ja som kus. Ja som to fakt, ja som... Na, tak ja sa točím jak postih. Ja neviem, či toto video vôbec vydám, že ja sa točím iba, ja neviem čo. Keď je to krucifix, neviem. Okay. Oh shit! Čau, skrine. What the hell? What the hell? What is going on? Ja držím krucifix. Že počujem a mám HP. Mám nejaký heal? Ježišmaria. Čo sa deje práve teraz? Ja ráno prechádzam dverami a neviem prečo. Neviem prečo a je mi to jedno prečo. Čo? 17. 17! Čo? Ja to videla na to 19 minút a oni mi povedia, že som na 19. To si... Ne! Bože môj! Ja to vlastne... Tak to vymýšľam. Čo to bolo vlastne? Ježiš, to bolo toto, aha. Ja chodím dopredu, dozadu. Čo je to? Ja? Duplication. Crucifix! Je to tieto itemy, aha. Aj som crucifix, ok. Ne. Dajte mi ďalší candy. Otáznik zase. Stinky. Bože, ja mikro. A z jakých stinky? Alebo čo? Sugar Rush, ideme. Myšíme s crucifixom. Rýchlo. Zlá! Zakadiaľ. Čo je to? Jo, candy, ne? Pst. Tak. Ne, to je toto. Ja už viem, čo to je. Dobre, to nie je žiadny. Zase ďalší! Ja používam krucifix. Abor! Krucifix funguj! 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 Ale to dává na trošku potichšie, že? Protože mi už vybuchne asi z toho. Protože čo? Je to laser. Laserko. Počkej, čo? A že to je... to je jedno. Čo sa neviem kúpiť krásneho? Lockpick. Jo. Môžeš tam ísť? Nie. A ty čo robíš? Nie. Ale ani neviem, čo? Gameplay. No, dobre. Si kúpim tento bag sladkosti. Dobre, tak beriem toto otázniky. Expa... Ten odtým, to žere. To zase neviem, čo je. Moving the Dark a Hard Candy. Hard Candy predáva apka. Takže takto, okej. To... Ja sa nechcem ani kúkať, pretože keď tak kúkam to 19 000 metrov, 19 kilometrov, keď tak už teraz 29, čo? Čo stalo? Fallen Turn Green? Čo to je?
A dobre, ja to vidím trošku. Taniky. Lookman. Lookman! Kde to je? Čo? Ho? Čo? Čo? Čo sa deje? Čo sa deje? Á, Lookman! To prčíc, ja neviem, čo sa deje. A bojím sa, čo sa deje. Ježišmaria, Ježišmaria. Čo? Aha, tak ja som zachytil, neviem, či som sa chytil ja do trapky, alebo či ma hen to chytil do trapka, ale asi ja som sa chytil. Koiny, miam, super Jinkles, neviem, čo to je. To je už ani ne... Bože môj Lookman. Ticho. Nie. No, no, viete, čo som chcel povedať. Že preč Lookman. Ja neviem, ani keď ja ide na slepý. Bože môj. To video si vyzerá hrozne, keď ja som slepý. Ten Jinkles už nikdy nebudem žerať. Green a Decent. Jej, chápka, konečne. A konečne vidím, čo vidíš, otázniky nám, text a jingle do takého ledenžera. Celé to video vyzeralo na 185, alebo neviem, koľko to je, 180 tam. Hard candy a čokoláda. Bitke, to je dobré. No keďže som sa aspoň trošku dohyloval. Možno to kadebudka nejde otvoriť. Možno nejde otvoriť, pretože postavil sa asi post. Ale to je jedno. Rakva nejde otvoriť tiež. To je nič otvoriť, nie je tu kľúč náhodou. Viete zasvietiť mojou maličkým svetlom. A mňa sa hrozne rýchlo, nechcem čo veriť. Doslova, ja neviem, ja som vlastne ešte na 30, ani nie 50, ja si myslím. A ešte, to je 50, nie? Prečo toto je 50? Počkej, na koľko som? 24. 24! 20 a 4. Toto celíš? No ty. 24 dvere a už sa doťahám cez 12 minút. Čo to je? Čo je to zase? Prevodu? Vodku? Alebo vyťahol som niečo? Nie. Neviem. OK, dám toto. Dobre. Dobrá hápka, takže to radšej vymením za iné kedy. Ne. Dve na prd candy, no to si. Dobre, tak to je moje šťastie. Neviem, či to je svetlo, ale ako presa rýchlo míňa, ako to je úplne, viete čomu. Dobre, toto vymením. A toto vymením za toto. Dobre. Teraz toto otvorím. A krucifix, a nebudem sa poučiť. Čokoláda. Bit candy, to mi došlo. Nemáme to na to doživovať, nechcem nič hovoriť. Ja teraz neviem, ale mňa by to malo doživovať, nie? Kalciot. Nikde. A keď je teraz, bo... No teda to nie. Bit candy. Nie. Áno, neviem. Ako trošku do svieti, nechcem nič hovoriť. Nie zlé, ale mohli to svetlo spájať, aby to viacej svietilo. Kadiaľ, to som klopal. Teda to. Teraz neviem, čo sa stalo. 25, 20, je 27? Počkaj. Nie, nechcem. Bože môj! Ježišmarja! Čo sa deje? Čo sa deje? Kde je? Svieti na ňo. Oh shit! Ja neviem, čo mám spraviť. Ja zdrhám. Ja neviem. Čo je kompas? To mi ukazuje rovno. Dáte kompas, aby som vedel, keď mám ísť. Ide za mňou? Neviem. Tak toto bolo dobre. Tak super. Lifesaver. Yay! Thank you. Za lifesaver. Hodil sa takhle. Ježišimaria, kúpite veci. Kľúčik, to mám už 2. Candy, to je aké? Nutty.
Nothing gonna be just your holidays. Toto, toto vymeniť za toto, nie, toto. No už sa, ja sa budem točiť, neviem čo, a tak by som to nechal. Nevyzerá, že máš využiť tie dlžničky. A ťa som 27. To je fakt super. 28. To je fakt super. Nech tuto, keď prechádzam, jak sa to volá. Bože môj, ale to si napadlo, ja ho vidím. Ne, ne, ne. Čo? Čo sa deje? Čo je to 29? No len to. A ja mám asi nakakaný gaťov. Ježiši Maria. Ja sa zabudol, že oni môžu atakovať. Že mám tady kľúčov. Candy, to je koľko? Silky. Ježiš, to bolo toto. Ja mám tak na pamäť, ja si plne pamätám, že čo je aké candy je čo. What the hell? Bliky, bliky, Krucifix! What? Čo je? What the fuck? Sa nebojím. To je natočenia hodinu ide. Keď to boli ale ja počujem iba niekedy. To má ako je, to som to vstúpil. To má ako je, to je... Ja som to vedel! To sa iba mne môže stať. To je fakt super. Takže... Glow in the dark. Svetlo konečne normálne. No konečne. OK. OK. Go! Trick or treat! Upsi. To... Ja mám tak na prd pamäť. Ja si fakt nepamätám, že čo je čo. Hupsi. Ja myslím, že to je hupsi, ako že mi dá niečo na hýl, alebo neviem, chytne ma to. Chytne ma to smutno. Ja som Brana, čo? Ale časti neviem. Lebo to je brana. Nevidím svetlo a nemám si asi míňať, že? To nie je... Aha, dobre, vieš to presne. Ne! Keď ďalej kompas. Zadiaľ to. Čo? Je kompas je úplne ho? Ma zaviedol do pasce. A tamto hitnem s tými. No to už ešte neberem. Čauku. Ja bežím taďalto a nezaujíma ma. No ja som si to taďalto. Rýchlo. Otváraj. Ty si keď dole kopcom? Alebo jestli zase za to za chvíľku zdrv, ale viete čo myslím. Ja sa hrozne bojím. Ježišmaria. Prečo povedať, keby tu znova bol henten? Ja ešte kliknem od tieto dva baráka. Tak si to nechcem. A to je čo? Otázne klikaš? Aj keď to... Ježiš! Dobre. Ne! A musím sa obmyslieť. Duplication. Jo. Dobre, dík, že si mi duplikovala veci. OK, ňam. OK, všetko vymenené, baterka doplnená. Tak to bude dať. Ja 52! Tak to už asi naozaj prdlo. Tak kedy sa zdám. Chvíľu. Čo to? Je kľúč. Štvrtý kľúč. Ja som mal kde využívať tie kľúče, kde vitamíny nepotrebujem. Alebo ako profík, máme to. Však som... OK. Dva ulička, super. Super. Nemá kam využiť, takže 2 sekundy, počkaj, to je dobré. Asi pravdepodobne. OK, ja si to dám, pretože aj tak nemám na čo využiť. Jak to bude 100 stromiek, tak mám naozaj, viete čo, Money Box. O! Tak kde sa? Tak to je dobré. Bum. Je to to? Money Box, ja? Thanks.
Prd. Aha, to bylo moje posledné. To prčiť. Moneybox, ty kokos. Dobre, ideme rýchlo tie peniaze hore. To bol... Dopi! Moje! Tak, dobre som sa posral teraz. Ďakujem si vyjsť. Ja som sa nenašiel. Ježiši Maria. Čo? Ježiš, ja som sa tak posral. Doslova, čo sa stalo? Ja to chodilo k nejakému, to ja od začal húkať, že som začal húkať tiež a skoro som sa Ježiši Maria. Tak, toto bolo dobré scary. A mali bol, čo to oplatí. Čo to? Aha. Ježiši Maria. Sa koľka tej blbosti. Koľko hodín? Ježiši Maria. Ja sa lákam kvôli trapke, no ja neviem, čo na to mám povedať. Ja sa lákam kvôli každej blbosti. Ale čo to stane s tými dlžnicami? Ja, to bude lepšie. Normálne, ja som dostal asi infarkt. Čo je aké dvere? Ja som vracial. Na 50 končím, pretože keď som sa chcel teraz kúknúť, lebo ja to mám nastavené na normálne monitor, tak teraz keď som sa chcel kúknúť, tak ja sa stavím, že toto už to bude mať okolo aj 30 minút. Pretože 20 minút normálne. Ja som tak začal húkať, no to proste dajte ten zvuk potichšie, ja som to človek dneska. Ale radi ma to trošku ten zvuk potichšie, pretože ja ma to znova niečo chytí, tak asi to sa stane. Ja som nečakal, že bude tam vystrašne často, to hrám asi prvýkrát v živote. Možno prvýkrát. Ja neviem, kadiaľ. To stratený kompas, pomôž mi. Kadiaľ to? Ukáž? Zasvietím si. Kompas asi je rozbitý, alebo ja neviem. Máme to vidieť tam dole proste. Letne sa. Máme ani takto. Tak dole ma to vidieť. Aha. A teraz čo? Čo môžeme robiť, akože? Fújha. Podstate. Ja. Ja to doplňujem. Ňam. Lollipop. Gimme. Ja? Run from it. Čo? Ja bežím. Ale kvôli čomu? Ne, ja nemám krucifix. A čo? What the hell? Teraz viete, čo to obilo? Ježiši Maria. Čo to je? Pomalá sračka. Čo? Ježiš, kde mám ísť? To sú pasy. A nie, čo ja? Ja som kus. Odejko mnie. Ja bawiłem się trochę. Ja som pusty. A weź. Co to je? Čo sa stalo? Bože môj! Dobre. Tak, a kde? Čakal, čo si zdechnem, ale... Čakal som to, že spali to. OK, to by bolo pre toto video všetko. Dajte like,